že mám skúsenosti, bol som tučným, bol som nedisciplinovaným, bol som nekonzistentným, bol som zakomplexovaným, bol som nesociálnym, bol som mastným, všetko možné, čo ti napadne, mal som rôzne závislosti. Hrával som videohry, pozerával som porno. Takže ahojte, dokumentovanie časť 2 a ja verím, že ma bude dobre vidno. Aktuálne som po tréningu, mal som nohy, takže si užívam jedlo. Mám tu tvarok, med a škoricu, trošku doplnenie glykémie, proteínu. A nejakým spôsobom by som rád naviazal na video číslo 1, dokumentácia môjho života a zároveň nejaké moje myšlienky, ktoré mám počas dňa, ktoré by som chcel zdieľať s vami. To, o čom by som chcel dneska rozprávať, je konzistencia a dosahovanie cieľov pomocou tej konzistencie. Pretože keď si uvedomíš tú vec, pokiaľ s niečím v živote začneš a s tou vecou, ktorou začneš robiť, pokračuješ ďalej, týždne, mesiace, roky. Nemáš šancu, aby si v tej danej veci, ktorú robíš, zlyhal, pretože sa v tej veci len zlepšuješ. Nemáš šancu, aby si zlyhal v nejakej veci, pokiaľ tú vec neprestaneš robiť. Uvediem príklad. Pred 2 mesiacmi som sa začal korčulovať. Začal som sa korčulovať s tým, že som nevedel ani na tých korčuliach stáť. Ja som reálne za mesiac a pol sa naučil korčulovať, skúsený korčuliar, a zároveň som sa naučil robiť na tých korčuliach rôzne triky. Len vzhľadom k tomu, že som konzistentne, aspoň týždenne, minimálne raz na tie korčule išiel, som sa vypracoval na takú úroveň, že som na tých korčuliach dokázal stáť, perfektne korčulovať a zároveň robiť nejaké triky. A takisto je to v bežnom živote, takisto je to aj v živote biznisu alebo podnikania. Ty keď do niečoho sa reálne pustíš a neopustíš od tej veci, tým pádom nemáš šancu zlyhať, pretože ty sa iba každým jedným krokom zlepšuješ. Aj napriek tomu, že ty si myslíš, že si niečom zlyhal, nemáš šancu v niečom zlyhať, pokiaľ danú vec neukončíš. Pretože z každej chyby sa človek učí, z každej chyby, ktorú sa učíš, z každej chyby, ktorú sa reálne naučíš, ktorú reálne urobíš, zobereš si z tej chyby ponaučenie, zobereš si z tej chyby skúsenosti. To, že ti niečo nevyjde, neznamená, že si zlyhal. To znamená, že si urobil iba chybný krok. Ale chybný krok vieš vrátiť naspäť, následne z toho chybného kroku sa reálne naučíš, dostaneš skúsenosti, z tej skúsenosti sa vytvára nová príležitosť, pri ktorej už reálne vieš, ako postupovať, aby si už tú istú chybu neurobil. Je to vec, ktorú používa každý podnikateľ pri svojom biznise. Zároveň, keď chceš niečo vybudovať, musíš sa učiť z vlastných chýb. Volá sa to pokus-omyl. Pokiaľ žiješ život pokus-omyl, dosiahneš veľa vecí, pretože nikdy sa nevzdáš toho, čo reálne chceš. Pokračuješ v tom ďalej aj napriek tomu, že urobíš chyby, že urobíš chybné kroky, pretože ty sa vždycky dokážeš vrátiť silnejší a zároveň skúsenejší v tom, kde si pochybil, a hlavne čo usmerňuje tvoj cieľ, je samotný systém. Samotný systém z toho hľadiska, že cieľ môžeš mať akýkoľvek, ale pokiaľ nemáš dobre nastavený systém, k tomu cieľu nemáš cestu, ako sa dostať. Pokiaľ máš dobre nastavený systém, ten cieľ je jednoduchšie dosiahnuteľný. Pokiaľ máš dobre nastavený systém, ktorý ťa k tomu cieľu dovedie, nepotrebuješ nič viac, len nastaviť si dobrý systém. A podnikanie ako také je celé o systému. Hľadanie spôsobu, ako dosiahnuť to, čo reálne chceš, to, čo reálne žiadaš a to, čo reálne očakávaš od daného výsledku.
Je fajn mať cieľ, je to perfektná vec mať cieľ v živote, ale to, čo potrebuješ k tomu danému cieľu, je samotný systém, ktorý ťa k tomu cieľu dovedie, aby si reálne bol v živote úspešný. Pretože zober si vec, úspešní, ale aj neúspešní ľudia majú rovnaké ciele. To znamená, že výsledkom nie je cieľ, ktorý ich delí od úspechu, ale ten samotný systém. Ten, kto má úspešný systém, má dosiahnutý cieľ. Ten, kto má neúspešný systém, má neúspešný cieľ. Ten, kto má neúspešný cieľ, veľa ľudí v dnešnej dobe sa vzdáva svojich cieľov, ktoré si nastavili, lebo to je ťažké. Lebo si myslia, že keď raz pochybia, nemôžu ísť odznova, nemôžu tú chybu napraviť, nemôžu sa z tej chyby ponaučiť a to je tá chyba, ktorá tých ľudí drží späť. To, čo musíš robiť, pokiaľ šlapneš vedľa, ísť o krok späť, ponaučiť sa z tej danej chyby a pokračovať ďalej. A o tom je tá konzistencia. Pokračovať vo veciach pravidelne, dennodenne, vraciať sa k tým veciam, ktoré ťa reálne bavia, ktoré ťa reálne naplňajú a zároveň veci, ktoré ti dávajú v tvojom živote zmysel. Pretože pokiaľ robíš veci, ktoré pre teba nedávajú zmysel, tak si v jednom kruhu, si nešťastný, si v jednom kruhu, do ktorého upadáš a potom nemáš východiskovú cestu, potom si bezvýznamný človek. Ale pokiaľ ty reálne si nájdeš ten systém a nájdeš si zároveň aj ten zmysel svojho života ako muž, je to ako oheň, ktorý ti horí dennodenne. Je to fakt, že energia, je to náboj, je to obrovská, vysoká frekvencia, ktorú ty zo seba vypúšťaš okolo seba. Touto vysokou frekvenciou ty priťahuješ k sebe ďalšie úspechy. Touto vysokou frekvenciou priťahuješ k sebe úspešných ľudí, úspešné kruhy, ktoré ti pomáhajú sa v tvojom živote zlepšovať. Za posledné roky, čo som reálne dokázal, je to, že som dokázal nabrať disciplínu, konzistenciu v živote. Našiel som si zmysel života, ktorý mi poskytol nový uhol pohľadu, na to byť konzistentný a disciplinovaný, to, čo ma reálne drží pri tom, aby som pokračoval ďalej v tom, čo reálne chcem dosiahnuť. A hlavne som si našiel a vybudoval systém, ktorý ma drží v tej konzistentnej zóne, ktorý ma drží v tom, čo reálne chcem dosiahnuť. Pretože hlavným spúšťačom, alebo teda hlavnou vecou, keď máš nejaký nápad, a keď chceš s niečím začať, tak jedine, že ideš do toho. Pustiť sa do akcie. Pokiaľ máš nejaký nápad, čo chceš v živote reálne dosiahnuť, nečakaj na žiadne príležitosti, nečakaj, kedy bude lepšia doba, kedy bude lepší čas pustiť sa do niečoho, lebo ver mi, nikdy nebude ten správny čas. Mám 22 rokov, chcem byť úspešný, a viem, že budem úspešný, viem, že budem bohatý. Chcem podnikať, ale zároveň chcem inšpirovať ľudí. Pomáhať ľuďom, pomáhať a inšpirovať mladých chalanov, ktorí sú ako ja, pretože mi na tom záleží. Je to reálne to, čo ma v živote baví. Inšpirovať ľudí a pomáhať ľuďom, ktorým môžeme zmeniť život k lepšiemu. Aj napriek tomu, že toto video bude mať minimum sledovateľov, aj keď to minimum, aspoň ten jeden človek z toho davu, ktorý si to video reálne pozrie a povie si, že OK, je to perfektné, tento chalan mi zmenil život, aj keby inšpirujem len jedného človeka z tohto videa, je to niečo, čo mne urobí strašne dobrý pocit, kvôli ktorému budem lepšie spať. Pretože nie je nič lepšie ako inšpirovať ľudí. Keď chceš byť v živote šťastným, inšpiruj ľudí. Naozaj, jediná vec k šťastiu, ktorú potrebuje človek, keď chceš byť v živote šťastný, inšpiruj ostatných ľudí, ktorým chceš reálne pomôcť. A keď máš nejaký nápad, keď máš nejaký návrh v živote, keď chceš byť niekto, dosiahnuť niečo, tak nečakaj na správnu príležitosť,
ale pusti sa do toho. Pretože ver mi, nikdy v živote správna príležitosť nebude. To je to, čo chcem odkázať. Ďakujem pekne, že ste si zhliadli toto video. Pokiaľ ste si ho zhliadli, pokiaľ nie, tak nevadí, ale pokračujem ďalej, pretože ja budem konzistentný a budem ten, ktorý o pár rokov si toto video bude pripomínať, pozerať a hovoriť si, ako som začínal. Čau.